Ja, že to ste si málo došikovali o mne. Dobre, neho donesla, že všetky. Dobre, a to si tam... A ten spodok od neho nič? A potom už strihali, no. Dobre, nahaj, čuži. Najlepšie je odzadu. Nie, moje, toto je. Vyvať tu je nemožné. Ne, ne, nebudeme šigou tú hrudu ťahať skúčiť. No, teraz to ukážem tak, ako sa to robí, hej? Pri dojení. Kľagadla, hej? Treba uliať. No, niečo si myslel. Teda som zakľagal. No. Čo je? Tam som si zobral druh. Ani na. No?